Takže čaute, dnes si ukážeme tutoriál na vlastné logo. Takže najskôr musíte mať nejaký obrázok, v čom bude to vaše logo. Ja si napríklad zoberiem tento tu obrázok, pekná voda. No, takže počkajte, mne sa to musí načítať, aj to nebolo to rozmazané. A ospravedlňujem sa za tieto lagy, ale neviem, laguje mi to dosť. No, to už vidím. Už vidíte, ako pomaly to ide. Ale našťastie od včerajšieho dňa to je o mnoho lepšie. Keby som včera natáčal, tak by ste nervy stratili. No tak ale ja musím počkať. No ja kašlem na to, na nejaké obrázky už mám. Tak, toto je čo? To je toto. Neviem, napríklad tu si urobím v tomto obrázku moje logo. No, to je vlastne môj skin. Tak, robí sa to cez skicár. Dáte prilepiť z, vyberte svoj obrázok, tento. Tak, s veľkosťou nerobte nič. Takže vyberte si farbu písma, Ačko a tu kliknete, kde chcete písať. Tak, vidíte? Tak, takže to posuniem, aby to bolo tak v strede a tak uložiť bez názvu 7. Tak, logo sa nám vlastne už vytvorilo, mali by sme ho tu mať. Áno, vidíte? A už máte vlastne svoje logo. Nič nie je ťažké a aj to je moje logo, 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 aj to je moje logo. Takže vidíte, že nič ťažké na tom není. Tak majte sa.